A je tu ešte šport. V Bratislave sa začala prvá semifinálová séria play-off hokejovej Slovna v Extraligy. Zatiaľ, čo Slovan nastúpil v kompletnom zložení, Dukle chýbali Kóňa, Král a Trochta. Ako šťastne Trenčín ukončil štvrťfinálovú sériu, tak nešťastne začal semifinálovú. V 10. minúte sa po nepresnej rozohrávke Malinského odrazil puk od korčule Petra Mikuša k Martinovi Kuľhovi a ten rutinérsky dal svoj 4. gól v play-off. Najlepší kanonier a najproduktívnejší hráč Belasích potom pripravil 2 góly pre svojich spoluhráčov, obidva počas presilovky. Jeho delovku v 15. minúte neudržal brankár Kováč, čo si všimol všade prítomný Miroslav Lažo a pohodlne skóroval. A potom v 25. minúte Kuľha tentoraz prihral Martinovi Hujsovi, ktorý hľadal na opačnej strane bránkoviska Kropáča, lenže puk sa dostal za brankára Kováča od korčule trenčianskeho obrancu Petra Mikuša. Napriek nepriaznivému vývoju Dukla nezložila zbrane. V 37. minúte znížil Vladimír Nemec, ktorý prekonal inak skvele chytajúceho Hoviho po strele Kolára. Brankár Slovana Sasu Hovi korunoval svoj fantastický večer v závere zápasu. Počas trenčianskej powerplay bez brankára skóroval cez celé ihrisko a stal sa prvým brankárom v histórii slovenskej extraligy, ktorý strelil gól. Slovan zdolal Trenčín 4-1, v sérii sa ujal vedenia.